Tak vítam vás opäť v novej epizóde Indians Talk a dneska tu máme hlavného trénera Jerguša Baču. Vítajte. Ďakujem pekne. Tak práve v týchto dňoch prebieha zimná olympiáda 2026 a ja by som sa rád opýtal, že na ktorej olympiáde ste reprezentovali Slovensko a v akom tom období vašej kariéry to bolo? Tak prvá bola historicky prvá v Lillehammeri v 94., kde sme vlastne po rozdelení alebo po rozpade Československa mali túto obrovskú možnosť, ale predchádzala tomu ťažká kvalifikácia v Sheffielde v 93. roku. A na druhej som bol v Nagáne, kde som, ale v podstate kvôli zdravotným problémom som sa nedostal do bojov. No a na tretej som bol v Turíne ako asistent trénera Františka Hosu a Jana Jaška. Takže tieto 3 olympiády mám za sebou a mám na to len veľmi dobré spomienky. A ako a kde ste sa dozvedeli o nominácii na olympiádu? Tak vzhľadom k tomu, že som pôsobil vo Federálnom národnom mužstve po rozpade, sa začalo budovať na novo vlastne Národné mužstvo Slovenskej republiky a boli to úžasné časy, úžasné chvíle, kde boli plné eufórie a ochoty podieľať sa na tom vlastne budovaní toho národného mužstva ako samostatného Slovenska. A začalo to vlastne tou kvalifikáciou a k tomu môžem povedať len toľko, že v podstate aj keď sme sa kvalifikovali v 93. roku, tak ja som vtedy pôsobil v Amerike. Tá prvá olympiáda v 94. bola bez hráčov NHL, ale napriek tomu ma majiteľ uvoľnil, bola to pre nich veľká česť, že ma môžu uvoľniť, takže na 2 týždne ma vlastne z Ameriky uvoľnili a takto som sa vlastne dostal, ale to je len vďaka vedeniu vtedajšieho klubu Milwaukee Admirals a jeho majiteľa a v podstate oni urobili veľký krok k tomu, že po tej kvalifikácii, kde sme boli úspešní, tak ma uvoľnili na túto olympiádu. A aký to bol pocit, keď ste prišli na to miesto, kde sa tá olympiáda konala? Aké boli vaše dojmy? Tak nepochybne, nie len z mojich úst, ale aj z úst viacerých športovcov, aj funkcionárov. Dodneska sa pokladá olympiáda v Lillehammeri za neprekonanú a neprekonateľnú, lebo Nóri to fakt zorganizovali bravúrne, úžasne. A čo bolo dôležité, že všetci sme boli v jednej olympijskej dedine, veľa tých športovísk bolo priamo v tom dejisku, čiže bolo to také, ako by som povedal, rodinné prostredie. Veľmi krásna zima bola vtedy a všetko, čo s tým súvisí, ale vtedy som pochopil, ako tie severské krajiny vnímajú ako šport, čo to pre nich znamená a jednička s hviezdičkou pre Nórov, lebo fakt to bolo niečo úžasné a aj pre nás ako športovcov, ale myslím si, že aj pre divákov. A keď ste už prišli na ten ľad, tak ako sa mení to myslenie obrancu, keď už prídete na tú olympiádu oproti tomu klubovému hokeju? Tak možno, že som mal ešte s pár hráčmi výhodu, ako bol, ja neviem, Peťo Šťastný, Oto Haščák, Rubo Švehla a mnohí tí, ktorí zažili ešte federál, čiže už sme zažili tie vrcholné podujatia, aj keď to nebola olympiáda, ja som na olympiáde nebol ako vo federáli, ale bol som na niekoľkých majstrovstvách sveta, takže v podstate tam nie je až taký veľký rozdiel, vrchol medzi olympiádou a majstrovstvami sveta, akurát je tam ten rozdiel, že je to raz za 4 roky a je to veľké privilégium a veľká česť sa dostať tam, čo som aj takto bral a nemyslím si, že rozdiel medzi obrancom a útočníkom a brankárom, proste keď si nominovaný na túto vrcholnú udalosť, tak je to veľká česť. Dáte si na nejakého súpera, ktorý bol taký, že ťažkosť, že vás tak preveril? Tak my sme šli s takou malou dušičkou, predsa len sme nemali sme nejaké medzinárodné skúsenosti s výnimkou tých hráčov, čo som spomínal, že hrali za federál. A my sme prekvapili v podstate celý svet tedy, lebo sme dokázali remizovať s Čechmi, porazili sme Kanadu, remizovali sme s Amerikou, vyhrali sme skupinu, čiže bola to obrovská eufória, podľahli sme až v predĺžení v štvrťfinále Rusku, takže vnímam to, čo sa týka toho, že pod kožu sa niekomu dostať alebo byť proste nepríjemný, tak čo sa týkalo fyzickej hry, tak určite to boli zámorské mužstvá a naopak zase mentálne a technicky zruční a tak to boli európske mužstvá. Či už to boli Švédi, Fíni, Rusi vtedy, hej, takže takto by som to asi zhodnotil. A pamätáte si na nejaký konkrétny moment, ktorý zmenil tú situáciu v mužstve? Že zmenil tú atmosféru toho mužstva? V Lillehammeri sme šli na jednej vlne od začiatku do konca a myslím si, že tam nebol absolútne žiadny rušivý moment. A od začiatku, od toho prvého zápasu, od tej remízy so Švédmi sme
sme podávali konzistentné výkony až do záveru, takže tam by som to nebral. Nagano už bolo horšie, v tom zmysle, že sme čakali sme na nejaké predkolo, kde nemohli všetci hráči nastúpiť, prišli chalani z NHL, sedeli na tribúne a nemohli zasiahnuť do toho. Čiže ten kľúč toho postupu bol úplne iný a zložitejší a možno trošku aj neférovejší k nám, ale bol daný na začiatku, takže tieto dve olympiády ťažko z tohto hľadiska porovnávať. A čo by ste povedali ku tomu, že čo v zásade ovplyvňuje ten výkon tímu, ale fanúšikovia to nevidia? Tak všetko sa odvíja. My sme sa priamo skoro nikdy nedostali na olympiádu, vždycky sme si to museli vybojovať nejaké kvalifikácii, vzhľadom k tomu, že ten rating je tak postavený, že sme sa dostali do toho až druhého koša, nie priamo nasadení. Takže už to ovplyvňuje tá samotná baráž na olympiádu. A druhá vec, že veľakrát hráči, ktorí tú baráž vyhrajú, tak sa nemusia dostať na olympiádu, lebo je to v predstihu možno pol, 3/4 roka. Tak toto sú také možné momenty, ktoré môžu trošku narúšať tú atmosféru. Ale ja čo som zažil za tie 3 olympiády, tak vždycky sme boli parádne zloženie mužstva bolo a fungovalo všetko bez nejakých veľkých rušivých momentov. A nakoniec aj to, čo som bol ako asistent, tak tam sme vyhrali ťažkú skupinu, kde sme porazili Ameriku, Švédov, Rusov. Takže tam to bolo veľmi náročné, ale takisto sa to podarilo a fungovalo všetko v podstate ako hodinky. A teda ste hlavný tréner nášho hokejového mužstva, tak čo by ste povedali na dnešnú generáciu obrancov a na ich že či majú tú rovnakú tvrdosť ako predtým, alebo aj to mentálne nasadenie? Tak ja som si žiaľ zamiloval, to poviem na rovinu, pretože nie len tým, že je geografickým stredom Európy, ale aj tým, že som tu stretol spriaznených ľudí, ktorí milujú šport, majú radi šport. To je moja filozofia, musíš to, čo robiť, musíš mať rád v prvom rade a potom následne prichádzajú možno tie benefity a ďalšie veci. A čo by som im poradil, tak ako určite, a to nie len obrancom, ale všetkým hráčom, že ja som im dával príklad za posledné obdobie. Niektorí tí hráči, ktorí hrali v našej extralíge a za rok, 2 sa dostali až do NHL alebo do AHL-ky. Tých príkladov je veľa. Vrajím, že toto by mala byť veľká motivácia. Hráme v peknom prostredí, je tu krásny štadión, máme slušné výsledky posledné roky. Čiže druhý stupeň by mal byť pre nich prepracovať sa v extralíge a z extralígy už potom je tá cesta jednoduchšia aj do reprezentácie, aj do sveta a myslím si, že toto by mohli mať ako motiváciu. A prenášate nejaké tie vaše skúsenosti do tých tréningov, že hovoríte im niečo, že ako by možno inak, alebo nejaké zážitky? Tak možno aj nie zážitky, skôr tie skúsenosti, ktoré sme mali z toho medzinárodného fóra a ja som rád, že už druhý rok pôsobím s Jožkom, Štimpelom, s ktorým som prežil strašne veľa ako hráči a je to férový chlap a má strašne veľa odžité na tom najvyššom leveli a vie poradiť, a to nie len centrom a útočníkom, ale celkové ako hokejové, aj do života im vie dať kopec rád, takže myslím, že táto symbióza tu je a o to ma to viacej naplňa a tie rady im môžeme dať, ale jedna vec je radiť a druhá vec je tá vnútorná motivácia toho hráča musí byť a musí ísť vlastnou cestou. Každý musí ísť vlastnou cestou, počúvať samozrejme to okolie, ale tá vlastná cesta a to, akým spôsobom sa k tomu dopracujem, to je veľmi dôležité. No teda ja vám ďakujem, že ste dneska prišli a mám na vás ešte takú poslednú otázku. A čo vás olympiáda naučila? Nielen ako toho hokejistu, ale aj ako človeka? Úprimne poviem, že je to športový sviatok pre všetkých. Rád ju pozerám stále. Posledné roky ma trošku vyrušuje veľa tých komerčných záležitostí. Bolo to viacej o športe, bolo to viacej o takých priateľstvách, o možno takom vrchole snaženia športovca celoživotného. A dneska trošku som tak trošku, ani nie že sklamaný, ale vyrušuje ma tá komercia, vyrušuje ma tie vplyvy bočné, ktoré by tam nemali byť. A žiaľ to trošku tak potom vrhá taký neistý tieň, taký nie dobrý tieň na olympiádu. A možno, že pár vecí do budúcna
pochopia aj MOV, aj tí, ktorí to vedú, že veľa vecí by sa mohlo vylepšiť a malo by to byť v prospech teda toho samotného športu, ale ako čo sa týka výsledkov a tých výkonov, tak je to úžasné. Tak ja vám teda ešte raz ďakujem a dúfam, že teda ešte niekedy na budúce. Rado sa stalo, ďakujem pekne Ďakujem. aj za pozvanie.